Slivka som dala. Zrno majú aj vodu. Hej, hnoj som vyviezla, jasne. Neotravuj, neotravuj. Dobre, čau. Ah, mama. Už zas? A kde je triedna kniha? Kde tu je? Ja poviem. Minule som takéto už roztrhol. Ale to ma viezli z mravnostného, nie čier na konci. Aký čier na konci? No však ste všetci v čierno. Máme ho! Chceme pečatiť triednu knihu. Nie, nemôžem. A prečo? Mám stále putá. Ale to s vašimi rukami nemá nič spoločné. My chceme pečatiť. Len chceme dovolenie. Tak dobre, ale dajte mi dole putá. Poďme, daj mi dole putá.
Tak pri príležitosti zapečatenia nášho klasifikačného zoznamu a blížiacej sa stužkovej slávnosti si dovolujem uprostred kolektívu mojej triedy otvoriť toto šampanské, dúfam, že nebudeme mať z toho prúser a po troške si teda glgnúť, ak sa mi to podarí otvoriť a pripiť si na to, aby nám tá stužková dobre vyšla a aby nám vyšiel aj ďalší, vyšlo ďalšie fungovanie na tejto škole a hlavne ten ďalší život po maturite. Tak, keď sa mi otáli, strelí.